Viac ako 700 účinkujúcich zavítalo na 51. ročník Festivalu kultúry a športu do Medzilaboriec. Raritou tohto festivalu je, že počas jeho konania býva v Medzilaborciach viac ľudí, ako je počet ľudí v okrese. Hlavným organizátorom podujatia je mesto Medzilaborce a spoluorganizátorom Rusínska Obroda na Slovensku. Snažíme sa každým rokom vylepšovať kvalitu tohto festivalu. Myslím, že ľudia spod Kamiany si to zaslúžia. Toho roku, je to tretí rok, keď sme dotáciu nedostali a podarí. Pevne verím, že tento rok bude tretí, kedy po sebe dosiahneme malý, ale nepatrný, ale zisk. To znamená, že už tretí rok počítam, že mesto nepôjde do straty. Takže dá sa povedať, že je to mravčia robota veľkého kolektívu ľudí proste a dá sa povedať, že festival končí teraz 30. a 1. júla začína vlastne príprava na nový. Je to strašne veľa roboty, kto to nezažil. Ešte raz vravím, 700 účinkujúcich ubytovať, vystravovať. Proste je to námaha, ale stojí to za to, lebo tí ľudia si to fakt zaslúžia. Máme 12 družobných miest. Tohto roku tu máme družobné mesto Námnež nad Oslavou z Českej republiky. Máme tu Lubačov z Polska, máme tu Sanok z Polska, máme tu Kožienice a máme tu ešte Dolná Kolbušova. Toho roku, aby som nezabudol, je tu mesto Dolina, s ktorým sme podpísali zmluvu. Je to Ivano-Frankovská oblasť, Ukrajina. Konkrétne, keď vidíte, teraz je to mesto Lubačov, má svoj stánok vlastne gastronómiu Poľskej republiky. My chodíme pre svoje veci ukázať v Poľsku, teraz Poliaci sú tu u nás a prevádzajú vlastne to, čo ich ľudské ruky dokážu a dá sa povedať, že majú sa čím hrdiť. V bohatom kultúrnom programe vystúpili detské i dospelé miestne folklórne súbory. Okrem folklóru nechýbal počas festivalu ani šport. Máme tu vedľa futbalové ihrisko, kde prebieha futbalový turnaj a pred hodinkou zhruba skončil kolkársky turnaj. Vyhrali Medzilaborce kolky a to ma teší, že do zajtrajšieho finále vo futbali postúpili takisto futbalisti Medzilaboriec a futbalisti z Kieva. Rusínska obroda na Slovensku je spoluorganizátorom tohoto podujatia. Prečo? Pretože je to aj národnostné podujatie Rusínov, ktorí vlastne v našom okrese Medzilaborce aj teraz po ščítaní v roku 2011 sa prihlásilo najviac a vlastne predbehli aj majoritné obyvateľstvo tu slovenské. Pretrvávajú tieto tradície rusínske a vlastne rusínska pieseň, rusínske povedomie je stále vysoké. Chodím tu každý rok, je tu super zábava, príjemní ľudia, je to fajn. Príjemnú náladu a dobrú atmosféru navodili perepilky z Ukrajiny a umie írskych tancov predviedol súbor Merlin. Tak ako po iné roky, ani na 51. ročníku Festivalu kultúry a športu nechýbal veľkolepý ohňostroj. Po ňom už zaplnený amfiteáter netrpezlivo očakával hviezdu večera, speváčku Daru Rollins. Nechýbali nové hitovky, ale i staré piesne, ktoré rozospievali medzilaborecké publikum. Milí diváci televízie Zemplín, ja vám prajem dlhé leto. Ja viem, že to asi neklapne, lebo to leto je tento rok úplne príšerné, aj u nás teda. Musím povedať, že aj v Prahe je to bordel, svet sa zbláznil. Ale každopádne užite si leto, užite si slnko a verím tomu, že budúci rok v lete sa vidíme zas.